Si myslím tak, že pred zápasom sa museli vysporiadať so situáciami, že nám nebude Tuby hrať, hej. A je to náš druhý zápas, kde ťarka ostala vlastne na Betku, na krídla a Olivu. Ingu samozrejme, zapojiť sa museli mladé hráčky do hry a ja si myslím, že dlhšie nám trvalo, kým sme sa s tou situáciou vysporiadali. Hrali sme na nich tú otvorenú obranu a tá zrejme vyhovala v týchto momentoch ich. My sme nemali toľko síl presúvať, zdvojovať. To sme druhý polčas prešli na tú aktívnejšiu obranu 0-6 a už sme spresnili hru, zrychlili aj strelecky a pozerali sa to na výsledku zápasu. A si myslím, že za bojovnou v dnešnom zápase si dievčatá zaslúžia takú jemnú pochvalu, že to dokázalo. Bol to náročný víkend a predsa ten Písek disponuje s veľmi dobrýma spojkami, to sme videli aj tu a tú základnú šesku má skutočne dobrú.